vzhľadom na takú tvrdohlavosť a svojhlavosť trénera Stevena Francisa, ktorý bojkotuje všetko, čo mu prikazuje Jamajská atletická federácia, bol Pavelov štart dokonca ohrozený v Berlíne. Neprišli na povinný tréningový tábor a vedenie Jamajskej federácie chcelo vyčiarknúť nielen Pavela, ale ďalších atletov zo skupiny trénera Francisa. Našťastie zaúradovala IAAF. Nechceli mať šampionát bez hviezd. Atkins zaspal. Powell, výborný štart, kontroluje situáciu. Atkins druhý. A Maročan, ale už je tam Francúz. No, Asafa Powell to až príliš zvolnil. 10-28, napokon ten protivietor stále hrá úlohu. 4 desatinky.